Hneď na začiatok ti poviem jednu veľmi dôležitú vec. To, čo hovoríš, tá tvoja múdrosť, ktorú v sebe máš a ktorú cítiš, že chceš predať von do sveta, nie je problém. Problém je však v tom, ako používaš tú svoju projektorskú energiu a ako dávaš tie rady von do sveta. Avšak neháď ešte flintu do žita. Nie je ešte všetkým dňom koniec, pretože my projektorky sme tu na to, aby sme viedli druhých, aby sme prejavili svoju múdrosť. Ako projektorka si už určite v živote zažila ten pocit, že sa cítiš nevidená, nepočutá, frustrovaná z toho, že ľuďom dávaš von tú svoju múdrosť, dávaš im rady, nevyžiadané rady o tom, čo by mali robiť a ty vieš, že to je pre nich najlepšie. Ty to vnútri naozaj cítiš, že toto je pre nich najlepšie, toto im môže fakt tak veľmi pomôcť táto rada. A ľudia proste nič. A ty sa potom cítiš nevidená, nepočutá a do toho zatrpnutá a horká. Zatrpnutosť a horkosť je téma nepravého ja pre projektora. Tá zatrpnutosť a horkosť nie je niečo také, že nemala by si to zažívať. Skús sa na to pozrieť ako taký kompas toho, že keď cítiš zatrpnutosť a horkosť, tak nejdeš správnym smerom. Snaží sa ťa to akoby naviesť na tú správnu cestu toho, že aha, tak teraz som niekde dala radu, kde by som nemala dať radu, cítim sa zatrpnutá a horká, tak sa snažím navigovať naspäť. A preto v tomto videu ti chcem vysvetliť tie kroky k tomu, aby si predišla tej horkosti. Pretože keď už poznáš svoj human design, naozaj tú horkosť a tú zatrpnutosť prežívať nemusíš. Keď sa začne v tebe usadzovať taká tá horkosť, tak viem, že môžeš mať napríklad aj taký pocit, lebo ja ako projektorka som mávala ten pocit veľmi často, že som si sama povedala, no a na čo im toto hovorím? Na čo ja tu proste miniam svoju drahocennú energiu, keď ma niekto nepočúva? A tým pádom sa vlastne ten projektor akoby uzatvorí do seba a si môže aj povedať, viete čo, ja im absolútne nejdem nič hovoriť, keď proste ma nikto nepočúva, niekto si proste neváži tú moju múdrosť a takto sa z toho stane zatrpnutý projektor. Taký zatrpnutý projektor nie je veľmi sranda byť, pretože vtedy ti aj prestanú chodiť do cesty pozvania. Prestanú ti chodiť do cesty príležitosti, ktoré potom môžeš neskôr využiť. Takže všetko to tak so všetkým súvisí.